Pita je novom videu. Dneska si urobíme video, ktoré je doslova investigatívne reportérstvo, pretože toto som absolútne nikdy nemal. Vyzerá to ako mandarinka, šupku tom ako limetka a žaraj to je kyslé jak riť. Nie si sa ako moc je riť kyslá, ale o nedlho to zistím. Drž mi palce. Takže toto tu mi priniesli moji rodičia z dovolenky na Cypre. Nehovor na Cypruse, na Cypre, prosím ťa, skloni normálne, jo? Limetko mandarinky, alebo limegerine, po anglicky sa to dá nazvať, alebo po nemecky. Limete mandarinen, limete darinen. Som úplne nedočkavý ich ochutnať, pretože vyzerajú niečo ako thajské pomaranče. Ak si nebol Thajsku náhodou cez leto, čo malo ľudí tam chodí cez leto, väčšina chodí december a január. V Thajsku sú pomaranče zelené. A keď ti zožltnú alebo zoranžovajú, tak už sú staré. Proste takže ak v Thajsku budeš kúpať pomaranče, tak len zelené. A chutia úplne spektakulárne vynikajúco. Úplne, že som bol z toho baf, aké boli dobré. Niečo vnútri bude oranžové alebo zelené. Ale myslím, že to je taký mix. Oranžovo-zelené to je. Poňa to ako tá stará mandarinka, ktorá sem chodila na Vianoce v 98. alebo 96. Táto tu šupka bola kompletne zelená. Veľmi, veľmi zelená. Mám tu aj takú, ktorá je trošku žltá. Takže uvidíme, že... či je to ako prípad s tajskými pomarančami, že keď to je žlté, tak už to je staré. Dobre, idem to ochutnať. Jam. Niektoré odrody mandariniek môžu byť, že strašne sladké alebo strašne kyslé. Toto je niekde medzi. A má to taký trošku uhorkový tón, čo je divné. A to je vezme mandarinka s limetkou s uhorkou. Uchádzame túto žltú. Klasická mandarinka. Nič viac, nič menej. Chuťovo, táto žltá. Taká ešta. Akurát je menej sladká. Tá predtým tá zelená bola viacej sladká. Ale veľmi jemná. Šenota, fakt dobrá. Dobrá mandarinky. Takže celkom slušná mandarinka. Je to trošku iné ako tie klasické oranžové odrody, ktoré sem chodia. Ktoré sú že veľmi, veľmi sladké. Táto tu je jemne sladká. Je trošku viacej na tej kyslastej strane, ale není kyslá akože inde zrela. Není tak, že ti vykrúti celý ksicht. Takže keď bieš na Cypre, v Turecku alebo v Grécku, typujem v tej oblasti, tak určite si ich kúp. Ak si ich už kúpil, máš s nimi skúsenosť, tak mi napíš dole do komentárov, ako si bol spokojný s nimi. Ja tu idem dojesť. Čau.